Ahojte priatelia, vítam vás pri dnešnom novoročnom videu, takže na úvod tohto videa by som vám chcel popriať šťastný nový rok, veľa úspešných projektov a poďme si mi pri kávičke zhodnotiť, aký bol rok 2024, čo som plánoval, čo som neurobil, čo som urobil a čo sa chystá v roku 2025. Tak poďme si pri kávičke všetko porozprávať a ja sa už teším na tie splnené projekty, ktoré zrealizujem v roku 2025. O takomto čase pred rokom sme si predstavili hlavný projekt na rok 2024, ktorý mala byť stavba chatky Svojpomocne. No ako ste mohli vidieť na našom YouTube kanáli, tak žiadna stavba chatky sa zatiaľ ešte nerealizovala z toho dôvodu, že ešte stále čakáme na stavebné povolenie. Aktuálne sme v štádiu, že máme vyjadrenie zo životného prostredia, že tú chatku postaviť môžeme. Aktuálne prebieha územné konanie, keďže máme zvlášť územné konanie aj stavebné konanie. Od 1. apríla sa mení stavebný zákon a územné konanie bude spolu aj so stavebným konaním. Takže uvidíme, ako to dopadne. V každom prípade sa v tomto videu ešte, čo sa týka stavby chatky, sa vrátime ku chatke. A poďme teraz rekapitulovať, aký bol rok 2024. V roku 2024 sme sa dosť venovali aj náradiu, ktoré viete použiť buď v dielni alebo pri prácach okolo domu v záhrade. Takže myslím, že toho náradia bolo celkom dosť a určite tak nebude inak ani v roku 2025. Jar som začal takým väčším projektom alebo skôr úspešným projektom, lebo to video bolo celkom úspešné. Jedná sa o oddelenie záhrady od trávnika. Tie obrubníky fungujú naozaj veľmi dobre, takže ak plánujete si nejako oddeliť záhradu od trávnika, tak určite vám odporúčam toto video, pozrite si ho. Potom nasledovali nejaké menšie projekty až do jesene. A poďme si vlastne tieto projekty pripomenúť v takom krátkom zostrihu. Ahojte priatelia, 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 vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Tak už som rozprával veľa, poďme sa pustiť do práce a začneme. A ja si nepamätám, keď som bol takto vyriadený. A potom by som to znovu prebehol vibračnou doskou a tým by som na dnes skončil, lebo už nevádzem. Tak idem ešte makať.
Asi z tých najväčších projektov v roku 2024 bola rekonštrukcia priestoru pri našej letnej kuchynke, kde som dokončoval chodník, urobil som tam ďalšie parkovacie miesto z betónovej zatraňovacej dlažby, dokončil som aj priestor pred bránou. K tomuto celému priestoru sa ešte vrátim, potrebujem tam ešte dokončiť nejaké detaily, mám to tak dokončené na nejakých 80%, takže v roku 2025 sa určite k tomu priestoru ešte vrátime. A čo mám ešte ďalej v pláne v roku 2025? Poďme si to teda povedať. Tak milí priatelia, tu pri našom dome pod touto modrou strešnou fóliou máme uložené KVHčka, ktoré budeme potrebovať na stavbu chatky. Tam sú uložené 8-metrové kusy. Ďalšie KVHčka máme odložené v tejto časti pod touto modrou fóliou. Tam sú 13-metrové dĺžky. Ďalšie KVHčka sú odložené v letnej kuchynke. Tam sú KVHčka do maximálnej dĺžky 4 metrov, keďže dlhšie KVHčka sa im tam nezmestilo uskladniť, ale celá letná kuchynka je zaprataná týmto rezivom. Dokopy máme 6 metrov kubického reziva, ktoré máme kade tade poukladané, a keďže nechcem, aby sme to mali takto v záhrade poukladané, tak som si povedal, že na jar sa pustím do stavby chatky u nás v záhrade s tým, že keď bude stavebné povolenie, po častiach by sa to rozobralo, premiestnilo sa to na pozemok a tam sa to za jeden deň poskladá. Čiže za jeden, maximálne 2 dní by sa urobila celá hrubá stavba, ktorú už by som mal tu doma pripravenú. Bude to určite jednoduchšie pripravovať tu doma, ako tam na pozemku, keďže tu mám všetko na hrade, mám tu elektrínu. Takže určite si to pripravím tu v záhrade. Už som predbežne hľadal miesto, kde by som to začal stavať. Asi v týchto častiach, len tu ešte zavadzajú čučoriedky, ktoré potrebujem na jar presadiť. Čiže na jar, keď presadím čučoriedky, v týchto miestach by som začal realizovať stavbu, a keď nám príde stavebné povolenie, rozoberie sa to, presunie sa to na pozemok, za 2, maximálne 3 dní sa to tam postaví a potom by sa už spravili všetky tie dokončovacie práce. Takže takýto bude plán, keď nám príde stavebné povolenie. Keď nám nepríde stavebné povolenie, tak potom príde plán B. Plán B bude taký, že predám všetko rezivo aj s projektom, teda s výkresovou dokumentáciou k tejto chatke. Od 1. apríla sa mení aj stavebný zákon, ale čo sa týka zmien stavebného zákonu, tak to by sme si povedali na budúce. Takže na jar začnem stavať chatku u nás v záhrade, príde stavebné povolenie a chatku jednoducho rozoberieme a premiestnime na pozemok. Čo sa týka ďalších projektov, tak určite budú nejaké menšie projekty, ako som vám spomínal, tak ešte budem dokončovať aj ten priestor pri letnej kuchynke. A samozrejme sa budem venovať aj náradiu. Čo by som sa vás chcel spýtať, tak je váš názor, čo sa týka videí ohľadne objednávok z tému, lebo čo sa týka tých videí, tak podľa mňa boli pomerne úspešné, mali dosť veľa zhliadnutí a viem, že pri tom tému sa vytvorili také 2 tábory, jeden hovorí, že nie tému, druhý hovorí, že áno tému. Tak teraz sám neviem, že či pokračovať v spolupráci s tému alebo nie, lebo plánujem si teraz objednať frézy do hornej frézky, plánujem si urobiť aj spodnú frézu v mojom pracovnom stole a všetky tieto komponenty som našiel zrovna na tému, tak som si myslel, že či urobiť o tom video, či neurobiť o tom video, napíšte mi do komentárov, aký je váš názor. Tak myslím, že sme si povedali asi všetko, dúfam, že som na nič nezabudol a ak by ste mali vy nejaké otázky, kľudne mi napíšte do komentárov. Tak a pomaličky sme sa dostali k záveru dnešného videa, ja by som vám chcel touto cestou poďakovať za to, že ste boli s nami celý tento rok. Za tento rok 2024 náš YouTube kanál mal necelých 2,5 milióna zhliadnutí, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Je to aj také oznámkovanie a je to aj taký podnet, že aby som v tom pokračoval, aby som v tom neprestával, lebo si myslím, že 2,5 milióna zhliadnutí je veľmi pekné číslo a budem určite pokračovať aj naďalej. Stále nás čaká veľmi veľa projektov, takže v kuse budem niečo vymýšľať. Ešte raz vám ďakujem a chcem vám znovu popriať všetko dobré do nového roka 2025, aby sa vám podarili všetky tie projekty, ktoré si teraz na začiatku roka, alebo ktoré ste si minulý rok naplánovali, že si tento rok 2025 zrealizujete. Ak by ste potrebovali s niečím pomôcť a budem vám vedieť pomôcť, tak mi kľudne napíšte. Ak budem vedieť, pomôžem. Tak ešte raz vám ďakujem za toto číslo, ďakujem vám všetkým a my sa vidíme čoskoro pri nejakom projekte. Ahojte a prajem vám všetko dobré.